Príprava hrušky na leto, takto na jar, február, márec zhruba. Keď chcete si prevzdušniť hrušku, aby ste mali peknú úrodu, tak z takýchto tu na výhonkov, keď sa vám urobí, to sú vlastne divé, tie musíte sa pekne zostrihať, zbaviť sa toho, aby zbytočne do toho nešli listy a vlastne aby všetká živina išla vám pekne do plodov a tým pádom budete mať peknú prevzdušnenú hrušku na leto a budete mať pekne veľa plodov. No, takto sa toho pekne pozbavujeme a tým pádom ide pekne a nechávame si samozrejme také, kde sú už výhonky hrušky. Tak to si ho vlastne už nechávame. Všetky zvyšné sa snažíme zbaviť, hej. Pre ďalšie videá ohľadom starostlivosti sa záhrad dajte sledovanie ma. Ďakujem pekne.